Vo svojich 37 rokoch som dal výpoveď z korporátu a žijem slobodne podľa svojich pravidiel z pasívneho príjmu vyše 4700 eur mesačne, z diverzifikovaného portfólia v hodnote okolo 1,5 milióna eur. To, čo učím, sám žijem a rovnaký systém už pomohol stovkám ľudí urobiť poriadok vo financiách a vykročiť k slobode. A dnes môže byť rada na tebe. Ak si zamestnaný profesionál alebo podnikateľ s príjmom od 2500 eur mesačne, máš prvé investičné skúsenosti a chceš viac slobody pre seba aj rodinu, vo Freedom 10 ti nastavíme osobný plán a budeme tvojimi partnermi na ceste k finančnej slobode do 10 rokov. Pôjdeš bez chaosu, drahých chýb a roky trvajúceho skúšania metodou pokus, omyl. S jasným systémom, individuálnym mentoringom a dosledovaním krok za krokom. Možno to máš podobne ako mnohí chlapí, s ktorými pracujem. Navonok sa darí, práca, príjem, rodina, no vnútri cítiš neistotu. Hovoríš si, robím čo môžem, ale stále to nie je ono. Kde je ten ďalší krok? Do toho máš vo vnútri strach, mám to vôbec dobre nastavené a čo ak prídem o peniaze? A popri tom všetkom sa naháňaš, ale stále nemáš čas. Chceš byť viac s rodinou, menej sa naháňať a nestratiť roky pokusmi. Ja vždy v stredu a piatky po 12 nepracujem. Som s mojimi deťmi, pretože chcem. Skúšal si už sledovať tých všeobecných expertov, čítal si knihy, počúval si podcasty, ale nedostal si odpoveď a už vôbec nie plán ušitý pre teba na mieru. Išiel si metodou pokus, omyl. Bez opory, spätnej väzby a bez nejakej istoty. Skúsil si tých bežných finančných poradcov a dostal si odporúčané produkty, nie stratégiu. Prešiel si rôznymi kurzami, ale bola to pre teba len teória bez praxe. A keď prišiel na investovanie, skákal si podľa trendov a typov, bez nejakého jasného dôvodu a poradia krokov. Výsledok, chaos, zbytočné chyby, strata času a hnev na seba, že to už dávno nemáš vyriešené. A nie je to tým, že by si na to nemal. Je to tým, že to, ako si to skúšal doteraz, že si nemal systém, poradie krokov a dohľad tých, ktorí už sú tam, kde ty chceš byť. A práve to teraz môžeš dostať. Pozri, a ja som bol kedysi tam, kde si dnes ty. Avšak vďaka tomu, čo ti chcem odovzdať, sa mne osobne po 17 rokoch v korporátoch podarilo vybudovať dobre diverzifikované portfólio v hodnote 1,5 milióna a žijem úplne slobodne z pasívneho príjmu 4700 eur. V 37 som dal výpoveď a získal časovú aj finančnú slobodu. Môj systém už využili stovky ľudí, dali si do poriadku financie, začali investovať, budujú pasívny príjem a hlavne cítia väčší pokoj a väčšiu kontrolu. A niektorí už dokonca tú vytúženú slobodu aj majú. Bol som vo viacerých známych médiách a komunitách, vo Forbes, do dôchodku v 40-ke, Finax, Žirafatal, Podnikás, prednášal som aj pre Realitnú úniu, Trend a opieram sa hlavne o roky vlastných skúseností s ľuďmi a aj kvalitné vzdelávanie. Nedávam ľuďom nejaké odporúčania na produkty, ja im dávam do rúk systém. Presné poradie krokov na mieru a moje osobné vedenie, ktoré funguje v realite tam vonku. Doteraz si skúšal sám študovať knihy, podcasty, kurzy, webináre, investoval si do ETF, zlata, krypta či nehnuteľnosti, ale bez systému a tej spätnej väzby. Bežní poradcovia ti odporúčili finančné produkty, ale nie stratégiu. Výsledok, zmätok, strata času, drahé chyby a pocit, že sa točíš v jednom kruhu. Ja ti dobre rozumiem a práve preto vznikol mentoring Freedom 10. Je to nový spôsob, ako sa dostať k finančnej slobode do 10 rokov. Nie je to ďalší balík informácií, ale osobný plán na mieru plus moje vedenie, plus dosledovanie a komunita rovnakých ľudí. Overené mnou aj stovkami klientov v praxi. Ako tento systém funguje, pýtaš sa? Krok 1. Zvedomenie tvojich cieľov. Pomenujeme tvoj životný bod B. Čo pre teba znamená sloboda? Na základe akých hodnôt? Koľko potrebuješ mesačne? Aký štýl života chceš žiť? Krok 2. Hĺbková analýza bodu A. Prejdeme príjmy, výdavky, aktíva, záväzky, investície, rezervy, rizika, aj tvoju pracovnú, rodinnú realitu, silné stránky, ako aj tvoju, to čo ja volám nefér výhodu voči ostatným. Krok 3. Plán na mieru. Ako si v tvojej situácii najrýchlejšie vytvoriť pasívny príjem? Dostaneš konkrétny postup. Príjmy, výdavky, rezervy, portfólio investičné, ETF, reality, zlato, krypto, poradie krokov a čísla v tabulkách a kalkulačkách. Krok 4. Implementácia a dosledovanie. Spolu riešime rozhodnutia, nákupy, zmeny práce či veľké kroky. Mesačne a ročne vyhodnocujeme, upravujeme a držíme ťa na tej trati. Krok 5. Priebežná adaptácia. Život sa mení.
Preto plán pravidelne revidujeme, aby bol stále aktuálne udržateľný. Navyše, k tomu dostaneš môj kompletný plán na ochranu tvojho majetku, keď sa nedaj Bože na Slovensku niečo zomelie. A prečo to funguje? Lebo je to postavené na praxi a číslach, nie na nejakej náhode. Máš poradie krokov, dohľad a zodpovednosť. A výsledkom nie len viac informácií, ale pokoj v hlave. Kontrola nad peniazmi a systém, ktorý ťa dovedie k slobode. Bez chaosu a bez straty rokov pokusmi. Dáva to zmysel? Dám ti dva krátke príklady, aby si videl, ako to vyzerá v realite. Od prekážky cez ten mechanizmus až po výsledok. Prvý príklad, tohto človeka možno poznáš, je to Robert Koch. Prvýkrát som sa s ním stretol v roku 2018 a spoluprácu sme začali o rok neskôr. Vtedy mal len, že priemerný príjem v Bratislave, 0 investičných nehnuteľností a 0 slobody v korporáte. Celé sme to najprv nastavili a postupne som ho naučil, ako sa vydať na cestu finančnej slobody. O 6 rokov neskôr podal výpoveď v korporáte. Má aktuálne viac ako, ak sa nemýlim, 15 investičných nehnuteľností, pasívny príjem, čo mu pokrýva jeho bežné výdavky a úplnú slobodu robiť to, čo ho baví. A navyše sa pridal k šíreniu mojej myšlienky o slobode, čo mňa veľmi teší. Druhý príklad, volajme ho Peter. Skutočné meno nechce zverejniť, pretože pôsobí v ozbrojených zložkách. Keď sme sa pred 8 rokmi spoznali, pracoval ešte v zahraničí. Vtedy sme začali budovať jeho portfólio. On nemal nejaký extra vysoký príjem, okolo 2,5 tisíc eur, ale spolu s manželkou ako dvojica začali makať na svojej cieľovej sume. Ukázal som im tie prvé kroky, nastavili sme stratégiu a potom odo mňa dostávali pravidelné skorigovanie smeru. Dnes má pasívny príjem, čo som sa s ním bavil naposledy, okolo 900 eur, 6 investičných bytov, ETF-ka, aj krypto, zlato ako ochranu pred tými blbými scenármi. Má ešte pred sebou cestu k úplnej slobode, ale on už nemá v hlave otázku, či vôbec, ale kedy presne ho dosiahne. Jeho cieľ je dať to do 3 rokov, ako ja poznám, dá to do 2. Takto vyzerá rozdiel medzi skúšam sám a idem podľa systému. Keď máš systém, podporu, dosledovanie expertov, komunitu a osobný záujem o tvoj výsledok, v jednom mechanizme tie výsledky prichádzajú istejšie, rýchlejšie a s menším stresom. Ak už máš prvé skúsenosti s investovaním a chceš to konečne uchopiť systémovo a posunúť sa na vyššiu úroveň, si môj človek. Máš okolo 30-40 rokov, máš príjem niekde okolo 2,5 mesačne, rodinu, za ktorú cítiš zodpovednosť a si ochotný investovať do seba, nie do ďalších nejakých náhodných produktov. Hľadáš konkrétny plán na mieru, pokoj v hlave a viac času s rodinou. Ak si sa v tomto našiel, bude ti v mentoringu Freedom 10 ako doma. Úprimne, ale to nie je pre každého. Ak si úplný začiatočník, alebo sa v peniazoch ešte len hľadáš, ak máš nad 48-50 rokov a chceš teraz stavať nejaký dlhodobý plán s hypotékami, ak zarábaš do 1200 eur mesačne a program by ti urobil dieru do tvojho rozpočtu, alebo jednoducho, ak čakáš skratky, odmietaš prevziať zodpovednosť a pri každej prekážke hľadaš dôvod, prečo to nejde a kto za to môže, potom úprimne tento mentoring nie je pre teba. Ja chcem pracovať s ľuďmi, ktorí vedia zabrať a reálne sú ochotní pre ten výsledok aj niečo urobiť. Garancia? Ja ti nesľubujem peniaze späť do 30 dní, lebo výsledok závisí od tvojej akcie. To, čo ti garantujem, je najlepší možný plán na mieru, ktorý ťa vie doviesť k finančnej slobode do 10 rokov. Postavíme ho na tvojej realite a na overených krokoch, ktoré fungujú mne aj stovkám ďalších klientov. Dostaneš odo mňa všetky nástroje, šablóny, kurzy, know-how o investovaní, vrátane nabitého masterclassu o investovaní do nehnuteľností, prístup k záznamom zo stretnutí, podporu skupiny a pravidelné doľaďovanie toho plánu podľa spätnej väzby. Ja dodám systém, vedenie a dosledovanie. Ty prinesieš rozhodnutie a implementáciu a spolu to dotiahneme. Si za? Možno ti napadlo, čo ak to nebude fungovať a stratím peniaze. Áno, poznám ten pocit. Áno, aj ja som ho mal pri mentoringoch. Bude to chcieť do seba investovať tisíce, ale naozaj sa to oplatí. Zamysli sa nad tým takto. Doteraz si už platil inde. Rokmi pokusov, zbytočnými chybami a ušlými príležitosťami. A to ti nevadilo. Vo Freedom 10 nedostaneš ďalšie pokusy a sľuby, ale osobný plán šitý na mieru. Moje vedenie, nástroje, kalkulačky, spätnú väzbu, prístupy k expertom, komunite, dosledovanie krokov. V praxi to jednoducho znamená menej blúdenia, rýchlejšie rozhodnutia a viac peňazí, ktoré ti neodtečú do tých nesprávnych krokov. Dáva to zmysel? Zamysli sa, čo ti dá
znamená väčšiu istotu, že sa naozaj dopracuješ k finančnej slobode. Pár tisíc eur, ktoré opäť niekam vložíš bez jasnej nejakej stratégie a v strese, či to vyjde, alebo jasný systém a vedenie priamo odo mňa, ktoré ti zníži chyby a urýchlia ten výsledok. Alebo sa zamýšľaš nad tým, že rady si viem nájsť aj zadarmo na internete. Jasné, informácie dnes nekonečno. Porad sa aj s ChatGPT. Problém je, práve to ťa brzdí. Viac videí, viac protichodných názorov, viac odkladania. Jeden hovorí nehnuteľnosti, druhý hovorí ETF, tretí hovorí krypto. Tu vyberieme len to, čo funguje pre teba a dáme tomu správne poradie krokov. Spočítame to na číslach a dohľadneme, aby si to urobil. Nie ďalšie všeobecné rady, ale proces. Čo máš presne spraviť tento týždeň, budúci mesiac a o pol roka a prečo? Chápeš? Riešiš, či na to budeš mať čas. Áno, rozumiem, ty nechceš druhý full-time job. Program je stavaný tak, aby sa dal robiť popri práci. Pár hodín mesačne, jasný postup, žiadne nekonečné študovanie. Taktiež je stavaný pre ľudí, ktorí pracujú v zahraničí. Keď niečo potrebuješ, máš sa na koho obrátiť. Pointa je získať časovú slobodu, nie pridať si ďalšiu slučku na krk do kalendára. Prvé výsledky prichádzajú práve vďaka tomu, že neriešiš všetko. Riešiš len tie správne veci v tom správnom poradí. Ak chceš istejšie, rýchlejšie, s menším úsilím smerovať k finančnej slobode, s jasným plánom na mieru, ktorý minimalizuje stres a riziko, pod videom nájdeš prístup ku kvalifikačnému dotazníku. Keďže počet miest v tomto mentoringu je výrazne limitovaný a tých záujemcov je veľa, ja vyberám len tých najvhodnejších kandidátov, pretože mne záleží na komunite ľudí, na rovnakej ceste k slobode. Freedom 10 je prémiová komunita, preto si dávam záležať na tom, kto v nej bude a kto nie. Mojím cieľom je vytvoriť skupinu ľudí, kde každý bude žiakom a zároveň aj učiteľom pre iných. Predstav si to sedieť v miestnosti s 20 ľuďmi, ktorí ti spolu so mnou dajú ich najlepšie know-how v oblasti, v ktorej ty potrebuješ najviac pomôcť. A navyše ťa podporia, keď budeš mať horší deň. 20 ľudí znamená 20 krát rýchlejší rast. To je moja vlastná skúsenosť z mojich mentoringov, na ktoré chodím. Postup je jednoduchý. Odpovieš na sériu otázok, my vyhodnotíme, či si vhodný kandidát, prejdeš výberovým pohovorom s mojím tímom a ak budeš vhodný kandidát, dostaneš kompletný prehľad možností členstva a môžeš sa stať členom programu. Táto možnosť ale platí len do naplnenia kapacity. Záujemcov v tomto období máme viac ako je voľných miest a niektoré sú už v čase, keď to nahrávam, obsadené. Preto konaj radšej hneď moje odporúčanie. Teším sa na teba. Verím, že sa vidíme vo Freedom 10 mentoringu a čoskoro sa aj ty priblížiš k vytúženej finančnej slobode. Stojí to za to.